No. A jeden takýto krásny auto. Jej. Matlo, ukáž mi. Jej, krásne. Ujo ti dal. Poď za mnou, poď. No. Ujo ti dal. Krásny, že? Poď sem za mnou, poď. Poď sem za mnou, poď. Pozrite sa. Čo myslíte? Poď sem, Miláčik, poď sem, poď sem. Matúško, poď sem. Krásne, aha, poď sa, čo urobíš. To bude určite hád. Nebude to hád. Toto zvieratko, ktoré teraz budeme robiť, Banán. je tá veľká noc. Pozrite sa. Jeden. Ukáž, akého máš pekného macka. Takýto. Nádherný. Krásny. No, výborne. To jak sedí. No, nech sa ti páči. Výborne. No, ideme toho slonika. A pre vás čo dali? Slona. Slona pre vás? Áno. Bieleho slonika. Ten je vzácny. No. To moja dcera. To moja dcera ste slona. Matúško, poď sem za mnou, poď tuto. Počkajte, mladenci, trošku, aby som sa tu ja mohol dostať. Jaj. To bude. Takže pozor. No, výborne. Matúško, no, poď sem. Poď sem za mňou, poď. Tak. A Ujo robí zvieratko. Jaké krásne. Nevadí, poď sem, spravíme, poď spravíme, poď. Spravíme, hneď, za chvíľu. Chvostík mu padol, čo? Počkaj za chvíľočku, vydrž. Nevadí. No. Ešte takto. Len detičky trošku záda, nie? Poďte sem dozadu, troška, ešte troška. Počkaj, Miláčik, počkaj. No Aha. a jeden takýto. Teta má slonika. Jem. A ideme ďalej. Poď sem, Matúško, poď sem za mnou, poď bližšie. Spravím. Poď. Nevadí, spravíme. Poď sem. Poď sem, Miláčik, poď sem, poď za mnou.